keby ukončených investičných akcií. Čo k tomu dodať? Ja si myslím, že stala sa chyba. V tomto prípade možno som ja podcenil situáciu, že som celkom nepreveril veci, ktoré som si mal preveriť a berem to ako fakt. Tak je to ústavný zákon a si myslím, že sa s tým musím vysporiadať. Môj predchodca, predseda Združenia miest a obcí Slovenska, sedel v komunálnej poisťovni. Komunálna poisťovňa je strategický partner Združenia miest a obcí Slovenska. To znamená, my spolupracujeme a vôbec som nedocenil alebo nedomyslel tú vec, že v podstate sa jedná o subjekt, ktorý podniká v oblasti poisťovníctva, pretože mesto Nitra má makléra, to znamená nenarába priamo s poisťovňami, čiže v tomto prípade absolútne som nejakým spôsobom nemyslel na túto skutočnosť. My sme viackrát rokovali, pretože sa stretávame samozrejme aj s generálnym riaditeľom tejto poisťovne, ale aj s poisťovňou Kooperatíva a dokonca ich matkou Vienna Insurance Group. Vienna Insurance Group postavila vo Viedni 18 000 nájomných bytov. A Bratislava Nitra mali určitú šancu, alebo možno aj majú ešte určitú šancu, aby z peňazí alebo z investícií, ktoré má možnosť robiť táto poisťovňa, sa takéto nájomné byty postavili v Bratislave a v Nitre. To znamená, že možno aj tam bol nejaký ten zámer, aby sme boli bližšie v kontakte. Ja zopakujem to, čo som už aj s novinárom povedal, že pre mňa spolupráca s takými ľuďmi, ako sú riaditelia týchto poisťovní, prípadne ich viedenskí kolegovia, môže byť len prínosom a vôbec by som sa nebal aj bez nejakej odmeny podpísanej sedieť v takejto dozornej rade, pokiaľ samozrejme by to bolo v súlade so zákonom.